Ja nie som žiadny bodybuilder a ani ním nechcem byť. Vždy som však bol veľmi chudý. V svojich 20 rokoch tak som napríklad vážil len nejakých 64 kg, čo pri mojich nejakých 184 cm bolo naozaj málo. Preto som chcel pribrať. Pred 3 rokmi tak som dosiahol na svoje doterajšie maximum nejakých 86 kg a dnes vo mojich 33 rokoch tak sa moja váha pohybuje v rozmedzi nejakých 82 až 84 kg. Na tejto ceste zo 64 na 84 tak som spravil niekoľko kritických chýb, ktoré môj postup výrazne spomalili. Tady v tomto videu tak sa s vami chcem o nich podeliť, aby ste sa vy mohli tady týmto chybám vyhnúť. Keď som sa vo svojich 20 rokoch rozhodol pribrať, začal som samozrejme tak, ako asi každý človek v mojej situácii. Začal som chodiť do posilňovne a keď som mal vtedy ako študent peniaze, kúpil som si nejaký ten proteínový shake. Váha išla trochu hore, ukázali sa prvé svaly, ale ani po 2 rokoch pravidelného posilňovania tak som nevidel také výsledky, aké by som očakával. Vtedy som si prvýkrát zrátal, koľko kalórií mal môj jedálniček a tým som aj objavil svoju prvú chybu. Môj energetický príjem bol totiž zúfalo nedostatočný. Prijímal som asi len okolo 2400 kilokalórií, čo bolo dosť akorát tak na to, aby som ešte viac neschudol. To boli premárnené 2 roky v posilňovni. V tom čase som si tiež zvolil to najhoršie možné riešenie. Kúpil som si Gainer, čo bola moja druhá chyba. Gainery sú v podstate sacharidové prášky s trochou bielkovín, ktoré majú pomôcť pri priberaní. Takže namiesto skutočných potravín s vlákninou, vitamínami a minerálnymi látkami, tak som zaradil na hromadu prázdnych kalórií. V tom čase som navyše ešte nebol vegán a tady tento Gainer tak obsahoval tiež servátkový proteín a s ním aj veľké množstvo laktózy. A vďaka tomu som vtedy na veľmi nepríjemnou cestou zistil, že mám laktózovú intoleranciu. Postupne som však začal priberať a dostal som sa až na nejakú váhu 74 kg, kde som zostal veľmi dlho. Začal som sa venovať aj ďalším športom, čítanie behu a absolvoval som tiež svoje prvé Spartan preteky. A čo je najdôležitejšie, tady tento záujem o šport a zdravie, tak ma priviedol aj k vegánstvu, rastlinnej strave a k ultimátnemu rozhodnutiu začať sa výžive venovať naplno a profesionálne. V 26 rokoch som sa tak stal vegánom a rok na to už som aj študoval výživu ľudí na univerzite. Naspäť mojim chybám. Už ako vegán, tak som sa presťahoval do Viedne za prácou a pravidelne som tam cvičieval vonku. A majú tam vynikajúce parky na cvičenie a moja váha sa mohla vtedy pohybovať niekde okolo 76 kg. Tretiu chybu som spravil, keď som sa na jeseň vo Viedni prihlásil do miestnej posilňovne. A samozrejme som sa upísal na ročné členstvo a pravdepodobne už tušíte, kam to vedie. 2 mesiace na to som totiž dostal ponuku práce v Bratislave. Tady túto ponuku som prijal, pretože som to mal oveľa bližšie do školy v Nitre. A tak som ďalších 10 mesiacov úplne zbytočne platil posilňovňu vo Viedni. No a moja štvrtá chyba bola veľmi typicky vegánska. Podcenil som vitamín B12. Pred 5 rokmi som založil svoj prvý YouTube kanál. Možno niektorí z vás, už starší vegánov, tak si tady toto pamätajú. Chcel som inšpirovať ľudí pre vegánsku stravu, samozrejme tak ako teraz. Moja prvá séria videí bola vtedy o tom, ako zo 72 kg priberiem na 80 za 3 mesiace. Nebolo to vôbec nereálne a tady túto výzvu som viac menej splnil. Ku koncu tady tejto výzvy som sa začal cítiť veľmi unavený a môj organizmus sa priamo bránil akémukoľvek pohybu. Nerozumel som tomu, čo sa deje, až dokým som si spravil test na aktívny vitamín B12 a zistil som, že som vo vážnom deficite. Samozrejme, už som v tom čase vitamín B12 doplňoval, avšak nepravidelne a príliš nízku dávku. Našťastie tady tento problém má u dospelých ľudí veľmi ľahké riešenie. Stačí 2 injekcie vitamínu B12 a za 2 týždne som bol naspäť v plnej sile. Odvtedy som si niekoľko rokov držal takých zdravých 78 kg, čo mi už viac menej vyhovovalo a necítil som teda príliš potrebu nejak ďalej priberať. Pred 2 rokmi som sa však vo svojich 30 rokoch rozhodol posunúť teda látku ešte o kúsok vyššie. Dostal som sa dokonca až na 86 kg, čo pre mňa už bolo pocitovo naozaj veľa, pretože rád behám, cvičím s vlastnou váhou a chcem byť celkovo pohyblivý. Pred pandémiou som sa každý rok zúčastňoval pretekov Spartan Race a tiež čisto bežeckých podujatí. A pri 86 kg tak už som bol predsa len pomalší. Nakoniec som sa s váhou usadil niekde približne medzi 82 a 84 kg, kedy sa mi stále dobre behá a zároveň som so sebou aj esteticky spokojný. 14 celkom 22 kg som pritom pribral už ako vegán.
Spätne môžem zároveň povedať, že priberanie naozaj nemusí byť zložité a ani v žiadnom prípade nemusí trvať 10 rokov. A to viem povedať nielen vďaka svojim skúsenostiam, ale tiež vďaka 6 rokom štúdia výživy a 3 rokom práce s klientmi. Ak chcete pribrať nejakú tú hmotnosť a svaly aj vy, pripravil som webinár o tom, ako účinne a zdravo pribrať na vegánskej strave. Na webinári samozrejme prejdeme spoločne tie najdôležitejšie pravidlá pre priberanie, ako si napríklad zostaviť vyvážený vegánsky jedálniček tak, aby podporoval priberanie. Pozrieme sa na nejaké ukážkové jedlá, raňajky, obedy, večere, desiate. A pozrieme sa samozrejme aj na cvičenie a posilňovanie, aké sú tie najúčinnejšie metódy. A pozrieme sa aj na suplementy, ktoré výživové doplnky sú užitočné a ktoré sú naopak zasa vyhadzovanie peňazí. A samozrejme bude aj veľa priestoru na všetky vaše otázky. Ďakujem vám za sledovanie a ak vás zaujíma viac tady o tomto webinári, nájdete ich dolu pod videom a ja sa budem tešiť, že vás uvidím buď to na webinári, alebo teda u ďalšieho videa. Ďakujem ešte raz za sledovanie. Ahoj.